Hľadáte obchodné priestory, kde zároveň môžete aj bývať? Nachádzame sa v Nitre v Krškanoch. Ponúkame vám na predaj obchodné priestory spolu so skladovými priestormi. Práve sa nachádzam v budove dielni, ktorá bola dobudovaná v rámci drobnej rekonštrukcie v roku 1993 a spája budovu skladu s domom. Sú tam celkovo 3 izby, samozrejme potrebuje tu určitú údržbu, niekoľko rokov sa tam nebývalo, ale stojí to za pozretie. Toto je vstupná hala do celej budovy skladu. Vidíte tie rozsiahle obrovské priestory, využite naozaj, je tu rôznorodé, je tu obrovský žeriav, ktorý jazdí po kolajách po celej hale. Všetky priestory sú komplet vykurované ústredným kúrením, takže siete ako elektrina, plyn absolútne nie je problém. Rozhodne je to veľmi dobrá investícia, povedzme, ak chcete tieto priestory prenajímať alebo si tam presunúť svoje vlastné podnikateľské aktivity. Určite to stojí za obľadku, tak vás očakávam a teším sa, že si to spolu prejdeme osobne.